My jsme se domluvili, že tuhletu část, která je věnovaná, nebo byla věnovaná z části i takovým těm tématům souvisejícím s datovými centry a vlastně s tou budoucností elektronizace, uzavřeme tématem, které si vzal na starosti společnost Cisco Systems, pan Miloš Pavlík, konvergovaná a hyperkonvergovaná datová centra budoucnosti. Tak poprosím k řečnickému pultíku, tady bude pro vás vaše klikátko, zelený je vpřed, červená je cesta zpět. Dobrý deň. Premýšľam, že nebudem kričať moc nahlas. Každopádne, dobrý deň ešte raz, Miloš Pavlík, Cisco. Dneska tu už bola téma, respektíve bola tu debata na tému aplikácií a podobné veci, takže v tomto duchu by som chcel nasledujúcich pár desiatok minút pokračovať a pobaviť sa o tom, ako vnímame datové centra a vlastne to, akým spôsobom sa stavajú a budujú a ako sa nad nimi rozmýšľa a aké princípy zachováme v podstate pri vôbec výberu vhodných technológií na to, aby sme postavili datové centrum, o ktorom môžeme povedať, že je postavené agilne, moderne, s nejakým dohľadom a uspôsobené na beh aplikácií. Prvou základnou myšlienkou alebo vôbec premisou toho, čo je datové centrum. Ak by som sa vás teraz všetkých spýtal, čo je datové centrum, a verte, že robím to často, dostávam veľmi rôznorodé odpovede, ako ľudia vnímajú datové centrá. Ale reálne, čo je princípom datového centra? Spúšťať aplikácie. Aplikácie sú to, čo reálne generujú peniaze, generujú biznis, hýbu svetom, umožňujú ľuďom niečo konzumovať, nejaké služby, umožňujú konzumovať služby firmám a vytvárať ďalšie hodnoty. Takže na to sú dátové centra. A je jedno, kde tie dátové centra sú. Je iba dôležité uvedomiť si, akú aplikáciu mám. Stávam monolity, stávam aplikácie, ktoré sú budované moderne v cloud native móde. Existujú ešte dneska novo vybudované aplikácie, ktoré sú postavené tak, že bežia z jedného miesta, bežia na jednom serveri, na jednom storage, na jednom switchi alebo na dvoch switchoch. Dneska to už tak nie je. A pri vývoji máme rôzne týmy, ktoré riešia tieto aplikácie. Máme tu DevOpsákov, máme ľudí z engineeringu, máme ľudí, ktorí sa starajú z operations, do toho pristupujú ľudia, ktorí riešia bezpečnosť, do toho pristupujú ľudia, ktorí riešia ďalšie veci okolo sieťových mechanizmov. A na konci dňa tu máme užívateľa, ktorý dneska čím ďalej, tým viacej hýbe s tým, akým spôsobom vlastne tá aplikácia je vyvíjaná. No a pri tomto vývoji sa musíme zastaviť a uvedomiť si, fajn, vyvíjame nejaký typ aplikácie, kde je ideálne, aby tá aplikácia bežala. Viete, čo sa stalo, keď vzniklo IoT? Prečo vzniklo IoT? Prečo máme industrializáciu 4.0? Prečo smerujeme ďalej do 5.0? Pretože dáta sa začali generovať bližšie pri užívateľoch tých samotných aplikácií. A tie dáta sa nielen generujú, ale ich ukladajú, spracovávajú a tak začali vznikať nové pojmy. Už tu nemáme iba klasické dátové centra niekde vo veľkých budovách, v nejakých rekoch, ktoré majú nejaké chladenie a nejaké napájanie. Dneska už máme edgeové lokality. Máme nejaké kolokácie, kde sú nejaké mikrodátové centra, kde sa spúšťa nejaká časť aplikácie, ktorá generuje a spracováva dáta a zabezpečuje, aby bola tá aplikácia čo najviac dostupná a čo najrýchlejšie pre užívateľov, ktorí sú na danej lokácii. A ten užívateľ to nemusí byť človek. To môže byť stroj, to môže byť PLCčko, to môže byť nejaký robot, to môže byť čokoľvek, čo je na tej kolokácii. Zároveň ostávajú v hre samotné dátové centra. Samozrejme, tie tu boli a budú. Do toho celého sa začali využívať subscriptiony, alebo teda priestory verejných cloudov. A ja sa musím ako developer aplikácie rozhodnúť, ako tú aplikáciu napíšem a kde je pre mňa výhodné spúšťať jednotlivé komponenty tej aplikácie. A buď to môžem robiť ja, alebo to môže robiť šikovný systém, ktorý používam na development tých aplikácií, nejaký framework, ktorý mi povie, aha, vy máte takúto lokáciu, tento cloud, ideálne bude rozbiť tú aplikáciu na tieto miesta, aby som zabezpečil vysokú dostupnosť, disaster recovery, efektívnejšie využívanie zdrojov z pohľadu financií, výkonu, latencií, čohokoľvek. Zabudol som vypnúť tú fancy grafiku. Nevadí.
Čo chceme vlastne od našich dátových centier? Ideálne, aby mi poskytovali nejakú platformu. Tá platforma mne ponúka nejaké služby a na tej platforme bežia nejaké aplikácie, cez ktoré ja konzumujem nejaký obsah. Samozrejme, že potrebujem výpočtový výkon, potrebujem dátové úložisko, potrebujem siete. Vystačím si s princípom, ktorý tu bol pred 15 rokmi, že mám nejakú krabicu, v ktorej je procesor a rámka, mám nejaký switch, v ktorom sú porty prepojené nejakým VPCčkom alebo stackom. Mám nejaký storage, čo sú nejaké dve hlavy napchané diskami, prepojené káblami. Dneska si s týmto už nevystačím. Potrebujem softwarovo definované veci. Prečo? Pretože to nasadzovanie aplikácií chcem automatizovať. Chcem ho automatizovať nielen v datovom centre, ale cez lokality. A samozrejme chcem to robiť bezpečne. Dneska obrovský dôraz na bezpečnosť. Tu nejde len o multifaktorovú autentifikáciu, tu nejde len o to, že postavím do cesty nejaký firewall. Ja potrebujem zabezpečiť, aby s tou aplikáciou tekla identita užívateľov. Potrebujem zabezpečiť vnútro toho celého tej aplikácie až na úroveň kódu. Potrebujem zabezpečiť bezpečnosť na úroveň infraštruktúry. A nie len sieťovej. Keď sa dneska bavím so zákazníkmi, keď spomeniem ako infraštruktúrnu bezpečnosť, veľa zákazníkov, prvé, čo ich napadne, je firewall. Tej bezpečnosti je ďaleko, ďaleko viac, ktorú treba riešiť. Na úrovni serverov je obrovské množstvo bezpečnosti. No, potom je to na úrovni networkingu a všetkých ďalších vecí. A k tomu mi pomáha to, že je to softwarovo definované. V tom momente, keď to je softwarovo definované, tak tieto veci viem konfigurovať, riadiť, spravovať politikami, no, ktoré môžu odrážať aktuálny stav zákazníkov, aktuálne biznisové potreby, akékoľvek potreby. A viem riešiť veci agilne. A na to, aby som mal čo najagilnejší spôsob, ako tieto veci riešiť, čiže niečo nasadiť na computer, storage, networkingu, ako rozťahnuť tieto zdroje cez lokality, ako to spraviť bezpečne, potrebujem mať maximálnu mieru visibility. Ja musím vidieť do toho, čo tam beží. Ako to beží. Prečo to beží tak, ako to beží. Sú tam nejaké anomálie? Ak sú to anomálie výkonnostného charakteru, bezpečnostného charakteru, alebo bolo zlé rozhodnutie o tom, kde tú aplikáciu postavím. Všetky tieto veci potrebujem vedieť. Potrebujem vedieť, ako sa správa svet medzi mnou ako užívateľom aplikácie a aplikáciou samotnou. A všetky tieto veci potom generujú dáta, ktoré sú spracovávané, sú analyzované pomocou nejakej analytiky a na základe tej analytiky sú znova vybudované nejaké politiky, ktoré mi potom ovplyvňujú to, ako tie dátové centra fungujú. A samozrejme úplne ideálne by bolo, ak by všetko bolo ako kód. Pretože v tom momente viem nad týmto frameworkom postaviť čokoľvek, čo potrebujem. Nemusí to byť monolit. No a ešte je tam to okienko, to zelené, to sustainability. Samozrejme, chceme, aby to fungovalo čo najefektívnejšie. Tu by som sa zastavil nie nutne iba z pohľadu toho, koľko energie to skonzumuje. Nehovorím iba o takejto sustainabilite. Ale ja potrebujem aj efektívne využívať všetky tie zdroje, ktoré tam sú. Čiže neprehulujem virtuálne mašiny, rozmýšľam rozumne, keď niečo sajzujem, keď vytváram nejakú špecifikáciu nejakých serverov, virtuálnych kontajnerov, bare metalových, to je úplne jedno. Snažím sa k tomu pristupovať efektívne. Keď si zoberiem public cloud, prečo je public cloud taký príťažlivý? Prečo sa vám páči public cloud? Aj mne sa páči public cloud, by the way. Keď potrebujem zdroje, mám tie zdroje na klik. Keď potrebujem orchestrovať, mám API. Potrebujem implementovať nejaké softwarovo definované featurey, buď to využijem marketplace toho konkrétneho providera cloudovej služby, alebo si nad tým napíšem niečo sám. A mám nad tým nejaký model správy. Ten model je relatívne jednoduchý. No, takže budujem si veci ako službu. Super. Naproti tomu roky stávame privátne cloudy, kde sa snažíme využívať absolútne rovnaký princíp, ako je z public cloudu. A došli sme tam. Znova máme veci ako službu, máme tam networking, máme tam compute, máme tam čokoľvek as a service, máme správu, môžeme to orchestrovať, môžeme to automatizovať, môžeme si nad tým postaviť servisné katalógy, môžeme ich vypustiť do sveta. Super. Každopádne tieto dva svety spojiť nie je tak úplne jednoduché. Čo keď dneska potrebujem nasadiť aplikácie, ale ja chcem, aby nejaká časť bežala v privátnom a nejaká v public cloude.
Potrebujem na to rôzne mechanizmy, nejaký governance a teraz riešiť security a zamýšľať sa nad tým, prepojím to ako nejakou klasickou sieťou, budem tam robiť SD-vanku, kto sa bude starať o tú SD-vanku, kto bude kontrolovať providera tej vanky. To sú všetko dôležité otázky a dôležité aspekty toho, akí ľudia vôbec rozmýšľajú nad nejakým spojením toho privátneho a public cloudu. Takže čo je našou úlohou? A teraz to hovorím všetko z pohľadu Ciska. Čo sme my spravili? Čo vidíme my ako cestu, ktorou sa relatívne tie dátové centra hýbu, je, že sme vytvorili jednotný model správy nad privátnym a public cloudom. Čiže chceme pristupovať k tomuto prostrediu ako k jednotnému, homogénnemu prostrediu. Na každej strane je kopec heterogénneho. Nemyslíte si, že všetko má logo Ciska, ani zďaleka. Každopádne, o čo sa snažíme je vytvoriť, alebo o čo sme sa snažili a čo sme vytvorili je jednotný model nad správou týchto prostredí s preintegrovanými manažmentmi, s offloadingom maximálneho množstva funkcionalít tak, aby to bolo jednoducho programovateľné a jednoducho nasaditeľné nielen z pohľadu infraštruktúry, ale hlavne z pohľadu aplikácií. A teraz, aby som nehovoril iba abstraktne, tak pôjdeme do konkrétnych vecí. Ako to vyzerá s networkom? Ak sa spýtam v pléne, či poznáte Cisco Nexus, tak neverím tomu, že by ste mi povedali, že nie. Na úrovni Cisco Nexusov, čo je naša flagship z pohľadu datacentrového networkingu, robíme softwarovo definovanú sieť, ktorú voláme Cisco ACI. ACI akroným znamená Application Centric Infrastructure. Čiže je to softwarovo definovaná sieť, ktorá má v názve slovo aplikácia, a vy definujete aplikáciu priamo na sieti. Nie naopak. Nedefinujete sieť pre aplikáciu. To je veľký rozdiel. A táto sieť je možné ju deploynúť do cloudu, do klasického dátového centra, do edgeových dátových centier a vytvoriť z nich jednu sieť, kde prenesiem svoje politiky sieťové, bezpečnostné, akékoľvek. Takže prepojili sme vlastne tieto dva svety pomocou sieti. Tam sme začali, pretože Cisco v sieťach je najlepšie. Každopádne ideme ďalej. Ako je to s computom a storageom? Cisco UCS platforma nič nové, od roku 2009. Stále držíme priečku číslo 1 v Bladeoch na svete. Stále je tam kontinuálny vývoj. Obrovitánsky dôraz na bezpečnosť. Rozťahnuť server do cloudu je ako fyzicky nemožné. To všetci vieme. Každopádne, pomocou virtualizácie, pomocou kontejnerizácie máme tieto možnosti spraviť veľmi chytro. A môžeme sa k tomu postaviť ako ku infraštruktúre, ktorá je konvergovaná, čiže mám samostatné bloky siete, o ktorej sme sa bavili, mám samostatný blok computu, samostatný blok storageu a rozťahnem tieto zdroje medzi privátnym a public prostredím. Zorchestrujem to, ako chcem. Chcem používať ServiceNow, má to byť pripojené na Terraform, Ansible. Robte si s tým, čo chcete. My vám dáme otvorené API, my vám dáme management, s ktorým si môžete robiť, čo chcete. Chcete na to napojiť niečo vlastné, čo deployuje aplikácie? Kľudne. Úplne rovnako to platí pre hyperkonvergovaný svet. Niekto nechce mať oddelené krabice. Niekto chce mať jedno riešenie postavené v čo najmenšom bloku fyzických zariadení. Cisco spravilo obrovské partnerstvo s Nutanixom. Pravdepodobne ste to zachytili. Hyperflex, bohužiaľ, je mŕtvý, respektíve bude mŕtvý v roku 2029. Každopádne dneska máme kompletne celú hybridnú stratégiu z pohľadu dátových centier a hyperkonvergovaných riešení postavenú na Cisco plus Nutanix. Od infraštruktúry, cez softwarovo definovaný storage, cez kontejnerizáciu, cez kompletnú analytiku, kompletný management, preintegrovaný do tohto sveta, ktorý vidíte. Plne automatizovateľný. Super. Takže máme softwarovo definovaný compute, softwarovo definovaný networking, softwarovo definovaný storage. Máme softwarovo definované datové centrum rozťahnuté cez tieto lokality. Teda cez privátny cloud a public cloud. A nad tým môžeme budovať služby ako služby. Service as a service. Čokoľvek. Databázu ako službu, aplikáciu ako službu, management ako službu, čokoľvek ako službu. A ako som povedal, je dôležité, aby sme to zabezpečili. Ako zabezpečujeme klasické dátové centra? Máme firewall na perimetru, máme firewall pre east-west traffic, pretože 70% trafiku v dátovom centre je east-west, to už nie je sever-juh, tieto doby sú dávno minulé.
Potrebujem robiť inšpekcie, robím inšpekcie. Robím robiť karantény, robím karantény. To je firewall. Chcem zabezpečiť užívateľov? Super, zabezpečujem užívateľov, dám im identitu, zabezpečujem koncové stanice. Riešim tú bezpečnosť od A po Z. Bezpečnosť na úrovni storageu. Vieme, ako chránime storage, respektíve dáta pred nejakým ransomwareom, ako chránime dáta pred nejakými napadnutiami, ako hľadáme anomálie. Úplne rovnako to funguje na úrovni computu. Cisco UCS, 43 strán, ako robíme security na úrovni serverov. Nebudem prechádzať s vami teraz týchto všetkých 43 strán, pretože pol hodina by bola málo. Ale sú to špeciálne dizajnované čipy, ktoré robia digitálnu verifikáciu, overujú sa na Cisku, čo a ako je tam stiahnuté, či to môže byť spustené, nemôže byť spustené. Veľa debaty vlastne o tom, ako security beží na úrovni serverov. Ako zabezpečiť cestu medzi privátnym a public cloudom. Ďalšia veľká disciplína. Máme SD-WAN, máme SASI, 100% všetko o týchto veciach ste už počuli. No? To znamená, musíme zabezpečiť celú cestu od aplikácie a k aplikácii. No a zároveň nám tam chýba tá observabilita. Potrebujem do všetkého vidieť. Takže ale do všetkého myslím do všetkého. Ja chcem vidieť do infraštruktúry, chcem vidieť, ako sa hýbu pakety, chcem vidieť flows, chcem vidieť, robiť analytiku. Super. Čo ďalej? Čo aplikácie? Končí a začína aplikácia na sieti? Určite nie. Ja potrebujem vidieť dovnútra do aplikácie, ja potrebujem vidieť na úroveň jej kódu. Chcem hľadať injectiony, chcem hľadať anomálie vo vnútri v kóde aplikácie. Na základe nich robiť nejakú segmentáciu, konkrétne mikrosegmentáciu. Takže vidím do infraštruktúry, vidím dovnútra do aplikácie. Ešte mi chýba jedna viditeľnosť. Čo keď nepristupujem do aplikácie v rámci dátového centra? Čo keď som užívateľ, ktorý sedí v kaviarni, ale pristupujem do aplikácií, ktorá mi beží v mojom dátovom centre? Potrebujem mať kompletnú vizibilitu aj po celej ceste odo mňa z Wi-Fi v kaviárne, ktorá v 99,99% prípadoch nie je nejako chránená ani zabezpečená. A potrebujem celú cestu monitorovať. Úplne rovnako potrebujem monitorovať samozrejme aplikácie, ktoré sú v rámci datového centra. Prípadne medzi cloudami, to je úplne jedno. Potrebujem zabezpečiť jednoznačnú vizibilitu tej celej cesty medzi mnou a aplikáciou. Zároveň je to dobrý bič na providerov, pretože môžete zistiť, či náhodou provider nemá chybu, ako sme to videli s DNS-kom párkrát v priebehu minulého roka. No? A tieto veci, keď vlastne spojíme, tak dostávame nad tým vlastne jednotný model, ako pristupovať k tomu dátovému centru, ktoré je multicloudové. Bavíme sa o privát plus public. Pretože zrazu okrem toho, že mám nejaký server s nejakou aplikáciou, s nejakým storageom a sieťou a niečo mám spustené v public cloude a mám to iba nejako prepojené, zrazu z toho dostávam jednotné prostredie, kde generujem a spracúvam dáta, na základe analýzy tých dát robím nejaké akcie, aby som to zabezpečil, rozbehal, zefektívnil a správal sa k tomu ako k jednotnému prostrediu. A teraz ešte sa troška zastavím pri tom zoptimalizoval, zefektívnil. Čo optimalizujeme a zefektívňujeme v rámci nášho riešenia? Predstavte si, že máte takéto hybridné prostredie a vy chcete za každých okolností vedieť, či zdroje, ktoré máte, či využívate efektívne. Čo to znamená? V rámci subscriptiony v nejakom cloude, je úplne jedno akom. No, v našich končinách sa hýbeme na úrovni 3 cloudov, AWS, Google a Azure. Chcete vedieť, či využívate zdroje, za ktoré platíte efektívne. Či tie zdroje, za ktoré platíte, byť sú efektívne využívané, či sú pre vás ako z pohľadu výkonu dostatočné. Potrebujete mať real-time dohľadový systém na to, aby ste tieto veci vedeli. A teraz, čo sa stane, keď to efektívne nie je? Potrebujete nejaké akcie. Môžu byť automatické, môžu byť manuálne, môžu byť semiautomatické. Ako si to nastavíte? Každopádne budete non-stop notifikovaní. To je jeden spôsob optimalizácie. To znamená, že toto je v podstate, sa dá priamo povedať v jazyku peňazí. Vaše zdroje využívate na 30%, byť platíte 100%. Prečo? Nedá sa to využívať efektívnejšie a vyčíslime vám sumu. Z public cloudu je to jednoduché. Tam je cenník vlastne jednoducho stiahnutelný za to, čo platíte.
V privátnom datovom centre je to trocha zložitejšie. Ten cost model si musíte nadefinovať sami. Ale čo keď nasadzujete nové aplikácie alebo škálujete a chcete vedieť, čo keby, že celú aplikáciu hodím do cloudu, alebo jej nejakú časť. Alebo viete čo? Milý systém, povedz mi, ako najoptimálnejšie by mohla bežať moja aplikácia. A vy ju spustíte v on-prem datovom centre a ten systém, ktorý beží na pozadí, což nie je nič iné, ako nejaká neurónka, tá sa konštantne učí, čo a ako využíva, ako komunikuje, vám povie, že fajn, ale táto aplikácia by bežala optimálnejšie, ak by tieto časti boli v tomto cloude, tieto časti v tomto cloude a tieto databázy on-prem a na tomto storage, ktorý máte pripojené, nie na tomto, pretože na ňom je 75% kapacity zaplnený, má málo IOPSov a v tomto prostredí. Dokážem vám vyjadriť v peniazoch, aj v kapacite, aj v konfiguráciách, čo by sa pre vás znamenalo, ak chcete on-prem svet zmigrovať do cloudu. O takejto optimalizácie sa bavíme, o chytristikách. Nielen o tom, že mi niekto povzrie na využívanie mojej virtuálky a zistí, aha, vaša virtuálka beží na 13%, ale má naasajnované tých 100%, tak asi nebeží úplne optimálne. Tam v tom nehľadám nič chytrého. To je ako jednoduchá matematika pre základné školy. Ale spraviť na tom niečo chytré, to je tá pridaná hodnota toho optimalizačného systému. A potom znova spomeniem otvorené API. Neexistuje produkt v Cisku, ktorý nemá otvorené API. Ako náhle má otvorené API, môžete ho automatizovať a orchestrovať, čím uznáte za vhodné. Výhodou tohto riešenia je, že súčasťou je Cisco Intersight. Nechcem sa zastavovať pri pojmoch ani technikáliách, nie je na to priestor. Každopádne, súčasťou toho riešenia je Terraform Agent. Takže ak chcete používať deklaratívny prístup pri automatizácii a orchestrácii, môžete orchestrovať kompletne celé prostredie od cloudu až po poslednú šroubku v rámci datového centra pomocou Terraformu. V rámci Intersightu môžete z týchto vecí vytvárať servisné, teda katalógové služby, ktoré sú potom posunuté do servisných katalógov, a môžete automatizovať, zasmieniť čokoľvek, čo budete potrebovať, tie také klasické tásky. A všetko je automatizované alebo semi-automatizované od day 0 po day 2 operácie. Čiže nielen nasadenie, nielen upgrady, ale potom tá analytika, pripojený tak, čiže support, ktorý nad tým riešením máte, je do toho prostredia automaticky pripojený. Vy nepotrebujete volať na nejaké telefónne číslo, prosím vás, nefunguje mi server. Ten systém si sám pozbiera logy, sám spraví troubleshooting a len to pripojiť ku caseu, ktorý si môže vytvoriť sám. Odíde vám niečo, samo si to vytvorí RMA. Príde vám ten box k vám, k vašim partnerom, to záleží. Všetko je úrovni toho, kde chcete s tou automatizáciou dôjsť. Každopádne, ten jednotný model, ktorý sme nad týmto vytvorili, umožňuje práve takto pristupovať nielen ku privátnym dátovým centrám, ale k tomu hybridnému scenáru, ktorý sa ukázal byť ako realita. Nie iba private, nie iba public. Tam cesta nevedie. Hybridný cloud je evidentne tá správna cesta, pretože reálne, a nechcem citovať nejaké marketingové vyjadrenia nejakých agentúr alebo niečo, ale reálne je málo zákazníkov, s ktorými sa rozprávam a nemajú hybrid cloudovú stratégiu. Každý už rozmýšľa nad tým, že niečo postaví tu, niečo tu. A driverom nie sú kosty, to nie sú peniaze. Driverom je to, že tie aplikácie sú distribuované, dneska sú komplikované, majú množstvo komponentov, ktorí medzi sebou musia komunikovať a ja nad nimi potrebujem držať úzdu. A potrebujem to spraviť chytro. No? A tak Cisco s riešením pre dátové centra na to myslelo a prišlo v podstate s modelom, ktorý je veľmi chytrý. A s tou chytristikou by som vám poďakoval za pozornosť a prajem pekný deň. Já také děkuji. A máte možnost se ptát. Přišla mi sem otázka, která i trošku asi reaguje na to, co jsme se tady byli předtím. Aktuální trend je útěk z veřejného cloudu zpět do privátního. Jak si to vysvětlujete? Premýšľam nad slovom trend. Je množstvo driverov, jedným z nich môže byť cena, dohodnuté podmienky, pretože ten public cloud funguje na troška inom princípe.
Tam si človek zakúpi nejaký priestor a potom má možnosť sa v rámci toho priestoru hýbať niekde nad. Otázka je, koľko je nad a ako je to definované. Takže tých driverov, prečo odísť z public do private, môže byť viac, ale stále by som to nevnímal ako trend. Vzhľadom na to, že využívanie v public cloudu je niekde na úrovni 6% celosvetovo, tak trend je mať datové centrá. A myslím si, že je to zákazník od zákazníka. Niekto ide viacej do cloudu, niekto z toho cloudu smeruje naspäť, ale znova hovorím, nemyslím si, že je to nejaký trend. Možno, že to reaguje takto. Ak do toho celého zamotáme pocity, tak vieme, že to nemusí dopadnúť úplne dobre. Děkuju.